Vítam všetkých milovníkov hudby. Moje meno je Zalan Šuster, ja som profesionálny akustik a vedľa mňa je Luboš Kubias. Dobrý deň, taký zdravím. Ktorý je majiteľom High End Pardubice a sme v jeho posluchovni. On ma požiadal, aby som spravil v tejto miestnosti absolútne špičkovú akustiku. Preto sme tu. Táto miestnosť má rozmery 5,5 x 4,1 a výška stropu je 3, čo znamená, že má veľmi ideálne pomery. Ale bohužiaľ, predsa je tu veľmi zlá akustika. Z toho dôvodu, že tie steny z materiálu a hrúbka tej steny aj veľmi hlboké tónu odráža naspäť. A z toho dôvodu, aj napriek tomu, že má ideálne pomery, tak bohužiaľ akusticky je to veľmi zlé. Máme čo robiť, aby sme tu naozaj spravili vynikajúcu akustiku. OK, pustme sa do toho. Ideme na to. Priatelia, sme úspešne namontovali posluchovňu a chcel by som vám ukázať, že vlastne čo všetko sme robili. Na prednú stranu sme namontovali N17 drevený difúzer, nad tým sú verzifúzory a vedľa toho sú GIG Monster bez strep, teda panely. V rohu sme dávali 3 traps panely a hore vidíme pomerne novunku Sofit trap sa to volá a ide to úplne dookola medzi stropom a medzi bočnej stene. Na zadnú stenu sme namontovali 5 kusov Scopus Tune Trap T40, ktorý je uzavretý rezonátor, pod tým 5 kusov Monster Trap a pred Monster Trapom je namontovaný N13 difúzer, ktorý oživí zvuk v miestnosti. Zmena podlahy z celoplošného koberca na palubovku sa realizuje neskôr. Tento graf ukazuje frekvenčnú krivku v miestnosti bez akustickej úpravy. V nízkych tónoch je rozdiel až 48 dB. Na ďalšom gráfe po akustickej úpravy vidíme obrovské zlepšenie. V nízkych tónoch je rozdiel len 20 dB. S 1/12 oktávovým vyrovnávacím filtrom sa zmestíme menej ako plus minus 10 dB od 20 Hz do 20 kHz. Pozrime si graf vodopád. Znázorňuje nám dozvuk v miestnosti v rôznych frekvenciách. Dozvuk sa vytvára odrazom stien viac ako 1500 ms. Vo frekvencii 30, 60, 80 a 90 je dozvuk veľmi dlhý. Pridanie panelov a difúzerov dozvuk sa značne redukovalo aj pri 30-60 Hz. Zlepšiť nízke tóny ako 30-40 je veľmi obťažné. A teraz si vypočujme rozdiel medzi neupravenou a upravenou izbou.
Someone to hold me tight, that would be very nice. Someone to love me right, that would be very nice. Someone to understand each little dream in me. Someone to take my hand, to be a team with me. So nice, that would be so nice. If one day I'd find someone who would take my hand and samba through life with me. Someone to cling to me, stay with me right or wrong. Someone who's ready to give up his heart to me. Someone who's ready to give love a start with me. Oh yes, that would be so nice. Should it be you and me, I can see it would be nice. Vypočuli sme zvuk po akustickej úprave. Ľuboš, poprosím ťa, aby si divákom mi povedal, že aké máš poznatky po akustickej úprave, aký je zvukovo, aký je rozdiel teraz oproti pred úpravou. Aby řekl pravdu, tak jsem si ani jako nemyslel, nevěřil jsem tomu, že tak velký rozdíl to může být, když vlastně to bylo před tou úpravou a nyní, kde vlastně, když jsme vlastně včera poslouchali a zkoušeli vlastně různé nahrávky, tak jsem vlastně zjistil, že při známých hudebních nahrávkách, které mám naposlouchaný, jsem vlastně našel mnohem více informací v té hudbě, více detailů. Basy byly mnohem silnější, přesnější. Dokonce se mi zdálo, že i při nějakých nahrávkách jsem zjistil, že příklad Jean-Michel Jarre Oxygen, deska, kterou mám velice rád, tak v písnice, kde je takové jako bublání, šumění, tak vlastně nyní jsem zjistil, že je to vlastně voda nebo moře, které tam vlastně je slyšet, takže velice detailní věci. Je to tak. Rozdiel pred a po úpravou sú markantné a vo všetkom smeru. V detaile, priestorovosť zvuku, lokalizácie nástrojov, potom predtým to dunelo na rôznych frekvenciách, teraz je to vyrovnané, dozvukom je tam veľký rozdiel. Je to oveľa reálnejšie ako predtým. V ukážke na dobrom počítači, kde máte veľký reproduktor, sa to dá vypočuť. Hoci v reále je to 100-krát väčší rozdiel ako cez toto video. No, na záver, Ľuboš, ťa poprosím, čo by si mohol divákovi povedať? No, myslím si, že ty 2 dny strávené montáží, které jsme tady se Zalánem zvládli úspěšně, si myslím, že stály za to, protože, jak tady Zalán se zmínil, opravdu ty zvukové rozdíly jsou hodně veliké, takže já jsem za sebe velice spokojen, že to je takhle hotový. Na záver, ja tiež mám niečo. Ja ti dám jeden certifikát od GIK Acoustics.
s podpisom s Davidom Sherrym, on je riaditeľom GIK Acoustic UK a podpisom No. Je to znak toho, že v tejto miestnosti, že táto miestnosť má vynikajúce akustické vlastnosti. Ja ti tiež ďakujem za možnosť a my sa rozlúčime s vami. Dovidenia. Naschledanou.